Čaute, vítajte pri novom videu. Vedeli ste, že keď spíte, váš mozog sa doslova preplachuje ako umývačka riadu? Áno, počas spánku v ňom prebieha vlastne čistenie, ktoré odstraňuje neporiadok, toxíny a mozgový odpad. A ak nespíš dostatočne, tvoj mozog ostáva plný bordelu, doslova. Tento proces má názov lymfatický systém. Je to špeciálna sieť kanálikov, ktorá sa spustí len keď spíš. Cez túto sieť prúdi mozgovo-miechový mok, ktorý preplachuje mozgové bunky, odstraňuje toxíny, napríklad beta-amyloid, ktorý súvisí s Alzheimerovou chorobou. Počas spánku sa bunky mozgu mierne zmrštia, aby vytvorili priestor pre tento preplach. Takže áno, keď spíš, tvoj mozog sa doslova zmenší, aby sa mohol vyčistiť. Trocha desivé, ale cool, nie? Ak nespíš dosť hodín, alebo máš zlý spánok, lymfatický systém nemá čas spraviť svoju prácu. Odpad sa hromadí, mozog je pomalený, zahlmený, ťažší. Preto máš po predvidenej noci pocit, že máš v hlave cement a nie, káva to nevypláchne, len to zakamufluje. Lymfatický systém objavili vedci len pred pár rokmi. Dlho si mysleli, že mozog nemá lymfatickú sústavu ako zvyšok tela, lenže omyl, má vlastný mozgový čistič, ktorý ale funguje iba v hlbokom spánku. Vedci to zistili pomocou špeciálnych skenov, ktoré ukázali, ako sa počas spánku mozog doslova umýva ako práčka, len na myšlienky. Predstav si, že celý deň robíš neporiadok v kuchyni. Umývačka riadu ale funguje len o polnoci a len keď ležíš v posteli, bordel ostane a ďalší deň začneš s mastnými taniermi v hlave. Mozog si to zapamätá a nie v dobrom. Takže ak chceš byť múdry, sústredený a nechceš mať mozog ako preplnený odpadkový kôš, tvoje myšlienky ti poďakujú. Ak si to dopozerala sem, ja ti veľmi pekne ďakujem. Nezabudni dať like, komentík a odber. Vidíme sa pri ďalšom videjku, lebo môj lymfatický systém funguje len pri podpore z publika.